1. Dôležité informácie, dôležitý text. 2. Ako môže byť človek láskavým, dobrým a úžasným človekom? 3. A ako môžeme prispieť k svetovému mieru? 4. Hovorením a konaním nasledujúceho. 5. Vítaných je nasledujúcich 5 duchovných skupín. Vítané je každé duchovné náboženstvo, viera, etnická príslušnosť, sexuálna orientácia a každá živá bytosť. 6. Pokiaľ šíria posolstvo, že je dôležité zaobchádzať so všetkými živými bytostiami a všetkými neživými vecami s ohľadom a ochranou. Alebo že by človek mal mať dobré srdce pre všetky živé bytosti a všetky neživé veci. 7. Najdôležitejšie je, aby sa každý mentálne, psychologicky, emocionálne a fyzicky zdravý dospelý človek snažil pomáhať rôznym živým bytostiam a neživým predmetom. Obzvlášť dôležité je pomáhať deťom, zvieratám, starším ľuďom, ľuďom s duševnými alebo emocionálnymi chorobami, obetiam manipulácie alebo vymývania mozgov a ľuďom s mentálnym a fyzickým postihnutím. 8. Životné prostredie, živé bytosti, neživé predmety, umelá inteligencia a zdraví dospelí muži a ženy. 9. Každé duchovné náboženstvo, viera, etnická príslušnosť, sexuálna orientácia a každá živá bytosť je vítaná. Čo iné by to mohlo znamenať? 10,1 človek sa môže modliť a ďakovať za dobré veci v živote. Požiadať o pomoc v ťažkých situáciách, alebo sa modliť za dobrý život tu alebo v posmrtnom živote. 10,2 možno má niekto viacerých alebo jedného boha, prorokov, anielov, iné živé bytosti alebo neživé veci, ako sú knihy, spisy a iné veci, ktoré šíria posolstvo, že ľudia nesmú byť zlí alebo bezbožní, ale že každý by mal byť láskavý, skvelý a úžasný. 11. Potom si každý môže veriť a robiť, čo chce, pretože všetci sú k sebe láskaví napriek týmto rozdielom. Potom by mal byť svetový mier. Áno, svetový mier.